Chcem sa ťa spýtať, že ako je možné, že máš toľko energie v sebe a toľko pozitívneho a toľko dobra, ktoré z teba tak vyžaruje? Tak ja si v prvom rade myslím, že tú energiu, ktorú mám, mám predovšetkým vďaka svojim milovaným rodičom, pretože v tom živote ma naučili, ako napredovať, aké ďalšie kroky robiť, ako sa nevzdať tej diagnóze. A predovšetkým obrovskú dávku energie máme vďaka svojmu milovanému psíčatku Rosánke, Mendinke a naozaj aj vďaka svojmu celému úžasnému operačnému týmu profesorov, či už je to Spojených štátov amerických alebo v Japonsku. Je to naozaj ako niečo taká rodina, ktorá boje za to svojho kraniofaciálneho pacienta. A tá energia je mi tak darovaná, že naozaj ten človek nič iné nemôže iné ako ďalej posielať tú pozitívnu energiu pre ďalších bojujúcich ľudí. A keď mi sa podarí vyhrať tento môj naozaj náročný boj, či už je to kraniofaciálny, tretíkrát boj s leukémiou alebo operácie so srdcami, tak myslím si, že bude to inšpiráciou pre ďalších ľudí, ktorí naozaj sú ťažko skúšaní v živote. A myslím si, že nielen pre tých. Možná. Čo si musela si všetko v živote prežiť? Pre mňa asi úprimne najťažšie, čo sa týkalo mojej kraniofaciálnej diagnózy a vnímania celkovo tej spoločnosti, voči mne bola predovšetkým šikana v detstve. Pretože dieťa je naozaj, keď je také malé, veľmi ťažko to vníma. A predovšetkým v tom kolektíve tam nebola taká tá súhra kamarátov. Nikdy som v živote nespoznala, čo je to ísť na spoločnú narodeninovú oslavu alebo ísť do kina s kamarátmi. A to naozaj úprimne hovorí, že to ma zasiahlo dosť veľmi. A predovšetkým ma ešte trápi v dnešnej takej dobe, keď môžem povedať, že aj keď už som teda dospelý človek, tak niekedy tá závisť ľudí, síce neviem v čom, ale naozaj, že tí ľudia niekedy sa na to pozerajú, že teraz máte nejakú diagnózu a v tom zmysle oni povedia, že tak si teraz bojujú, ale nevnímajú to, že čo sa vlastne môže stať, ako to je, pretože celá moja diagnóza je vnímaná cez vonkajšiu stránku a nevie, oni napríklad povedia len vetu, že nosí len náplasť, ale vôbec netušia, čo to vlastne obnáša, že ide o transplantovanie orbitálnej časti alebo vlastne všetky závažné ďalšie poddiagnózy a toto vlastne zľahčovanie alebo nepochopenie tej mojej situácie a potom vlastne také odstrkovanie nie už prijať do kolektívu, tak to je naozaj pre mňa ešte veľmi náročné. Ale našťastie naozaj mám úžasného šéfa v Prahe, úžasných ľudí, ktorých som spoznala počas svojej kampani, takže naozaj to percento ľudí je len také minimálne, čo sa deje, čo sa týka po negatívnej stránke. A naozaj som vďačná za všetkých ľudí, ktorí sú súčasťou mojej kampane, ľudia, ktorí ma naozaj nabíjajú takouto ďalšou energiou do ďalšieho môjho boja, pretože oficiálne môj boj by sa mal skončiť v máji 2020 a to ma naozaj čaká už posledná kraniofaciálna operácia a ja sa úplne neviem dočkať toho dňa, pretože to pre mňa je veľké finále po 4 rokoch boja. Ako sa ti podarilo s tým vysporiadať, s tou šikanou a s nejakým tým odstrkovaním, s tými hlúpými rečami, ktoré určite si sa napočúvala za celý život dosť veľa? Vysporiadať so šikanou, úprimne keď som povedala, veľmi ťažko som sa vysporiadavala, pretože tam bol problém, čo sa týkalo toho nielen po psychickej stránke, ale predovšetkým už len ten útlak, že ja som nemala kamarátov, veľmi ťažko sa nadväzovalo, že čo ďalej vlastne detstve bude. Mala som obavy, že ako ma budú vlastne vnímať chlapci v ďalšom tom veku, lebo išla puberta a podobne. A keď všetky dievčatá riešili buď líčenie alebo podobne, tak ja som sa vlastne nejako neličila, pretože vždy som vedela ten diametrálny rozdiel, ktorý sa vlastne moje diagnózy týkalo a pre mňa v tomto smere to bolo naozaj veľmi náročné, ale našťastie, ako som vlastne išla vekom, tak sa tá situácia zmenila, pretože stále tam bola podpora úžasných sestier, podpora ďalších ľudí, či už to bolo na vysokej škole, na strednej škole, takže to naozaj jeden taký z najkritickejších bodov, ktoré sa stalo u mňa, bol hlavne v tomto. A naozaj aj moji profesori, či už to boli profesori kardiológovia, onkológovia, alebo teraz aj profesori z IKEMu, z Japonska, z Ameriky, naozaj tá podpora od nich je úžasná. A tak, ako my všetci bojujeme, tak veríme, že ten boj naozaj dopadne skvele a my vyhráme po onkologickej, kardiologickej a kraniofaciálnej stránke. A v tom zmysle ja už vôbec nevnímam, alebo neriešim nejakú šikanu alebo tyranu, čo bolo vlastne pred určitým tými rokmi, pretože to akoby sa už tak dalo do úzadia a mňa sa to už akoby netýkalo a naozaj už som tak s iným pohľadom sa na niektoré veci pozerám a som za to vďačná, pretože už len to, že sme mali kampaň s Katkou Etrichovou Safe Ivanka, tak mi zabezpečilo to, že naozaj ten pohľad na iné veci je rôzny a som za to veľmi vďačná. Hlavne asi sa pozeráš do budúcna.
presne, pozerám sa do budúcna a úprimne veľmi rada by som si už založila rodinu, pozerala sa už na také iné krajšie stránky v tom živote a naozaj už napredujem tomu dosť milovými krokmi a taký ten maj 2020 bude pre mňa mega, mega zlomový v mojom živote. Ja sa na to úprimne veľmi teším. Tak ti budeme držať palce. Ďakujem krásne, ďakujem.